Pozor, Jano ten ešte mikinu má na to bundu. Rukavice na zemi. Jožo tiež všetky rukavice pozhadzoval. Protože ako si lepšie, lebo nás tak nikdy nemohol zapnúť dodať. Rekreácia. Tak ho najebaný, vieš. Koľko už je čas videa? Tak 4 čas majú také. A už majú opasky, ešte rukavice, do minútky to dajú. Ty kak. A tak musí to takto aj spestriť, vieš ako. Krakom. Ja mám ešte opasok z hlavy. Chuba je takto, ja dám to ako ten slušný. Daj sa, poď sa do lava, do lava. Čo? Čo im stalo? Hej? No poď! A nie Guliča, poď sa teraz dole. Ja no, ale bež! Pozri, ako vypíjali z toho. Opatrne si, Janči. Bež, poď! Cez obidve práčky zakapčovať. No bo. Chlapi, poďme. Poď, bež! Ale s úsmevom, chlapci, s úsmevom. Dobre, poď! Poď! Opak v rukách! Čo ma potom? Čo? Bandasky, ďalej, počkaj, stoj! Ďalej, bandasky! Ja, no ale aj dýchaj popri tom. Poď! Ty bagy, Ježišmaria, ty si najebaj. Jak sisle. Zadni si ako môžeš. Na druhú stranu. To sa vyjedná to. Poď. Ideme. Dri, dobre, to je, poď. Ideš. Poď, Jano, máš pri sebe, poď. Len negrcaj, hej. Tak, poď. Dobre, dostoj. Zapni, on sa ich zapne. Dáte mu červenú. Vidí tu. Chlapi, dosť. Dávaj. Dosť. Ale oni dobehnú. Dobre. Dobre, chlapci, finish. Dobre. Jano, nehádaj sa dosť. A čestný potlesk, nie? Kde je napísané, že nevieme skončiť? Nemôžete. No, nemôžete opasky. Za čo sa stane? Jano, prestaň. Dobre, chlapci. Kde je napísané? Jano, prestaň. Dosť. Jano, nerieš to, dosť máš. Stavili si hambu a idú domov.